V rámci festivalu Transeurópa v Bratislave. A dnes, ako iste viete, sa budeme rozprávať o arabskej jari. A dnešný večer s filmami a s diskusiou sa volá Arabská jar rok po. A premietneme si zo pár krátkych filmov a potom sa dostaneme k diskusii. A naši hostia sú tu, nemusíte sa báť, nebudem tu iba ja. O chvíľočku po tých filmoch si sadnú tiež sem. Budete mať takisto možnosť sa ich niečo spýtať. A na záver je pripravené malé občerstvenie a možnosť pokračovať v diskusii neformálnym spôsobom. Na začiatok si dovolím pár informácií o festivale Transeurópa, v rámci ktorého sa naše podujatie koná. Takže je to vlastne transnacionálny festival kultúry, umenia a politiky. Uskutočňuje sa zároveň v 14 európskych mestách a cieľom je podporovať politickú a kultúrnu výmenu v Európe. A ak máte záujem o viacej informácií o tomto festivale, tak sú tu pripravené takéto pohľadnice, ktoré sú vo foaje pri dverách. Na zadnej strane je program bratislavských akcií, ktoré sa ešte uskutočnia zajtra, pozajtra v piatok. Takisto toto doteraz chodilo na tejto slideshow. A takisto na svojich sedadlách ste mohli nájsť takéto niečo, k tomu internetu nazývame, že žurnál. A sú všetky mestá, Bratislava je na strane a 19, ak ste to náhodou na svojom sedadle nenašli, tak takisto je to pri dverách vo foaje. A aby som povedal niečo o tých filmoch, alebo mám tendenciu povedať skôr, že sú to videá, lebo všetky pochádzajú z YouTube. Keďže sa chceme rozprávať o arabskej jari z hľadiska stredovýchodoeurópskeho a zároveň vlastne z aspektu, akú úlohu tam zohrali v týchto zmenách režimov a sociálne siete, tak sa nám zdalo vhodné ilustrovať alebo na začiatok otvoriť debatu nejakým fenoménom tiež internetovým. No a konkrétne teraz to bude fenomén YouTube, sú to tzv. Rap news, a kto to nepozná, tak to spozná. Každý z týchto dvoch dielov mal približne 2 milióny pozretí na YouTube, a to iba na tom kanále toho producenta Juicy Media, to znamená, že vlastne takým tým zdieľaním a takým sa to pravdepodobne posunulo ešte na vyššie číslo. Tieto dva diely, ktoré uvidíte, sa odohrávajú prvý časovo pred arabskou jarou, druhý po. To bol zámer, preto aby sme to nejakým spôsobom mohli zhodnotiť. To, čo sa tam bude diať, na prvý pohľad to vyzerá tak humorne, ale keď sa započúvate do toho, čo sa tam hovorí, tak v skutočnosti je to pomerne hlboká analýza a súčasného stavu, ktorá je ilustrovaná niečím, čo je možno postmodernou paródiou správ. A bude to trvať asi tak 15, možno 20 minút. Neviem, či tu je medzi nami aj niekto, kto nevie po anglicky, lebo nemáme k tomu bohužiaľ titulky, ale väčšinou je to aj tak akože graficky zrozumiteľné. Ak náhodou, tak vás poprosím, aby ste tých 15 minút s nami zotrvali, potom sa už budeme samozrejme a rozprávať po slovensky. Takže teraz dva diely Rap News, ako krátke filmy a jedno krátke video, ktoré v podstate zase tiež paródiou reklamy, ale nejakým spôsobom do toho zapadá. A keď ho uvidíte, tak pochopíte. Every American should be outraged by the situation. The whole thing is embarrassing and ultra, ultra disturbing. Good morning. This is a Juice News call-out. In the wake of Cablegate and the subsequent fallout, balls out revelations, observations of diplomats, giving actual confirmation of hidden facts, spilling backroom deals, leaking leaders' chit-chat, money laundering and tit-for-tat, spits and spats, the picture that emerges, provided by the service, shines like further behind the wire curtain. Certainly, this has divided views of the populace. Some say it's obvious, nothing new in these documents. Others say it's ominous and applaud the revelations. Others still call for the messenger's assassination. Following Assange's arrest and calls for his head, over 9,000 counterattacks on all of the web. The State Department being forced to defend, spying at the UN and a secret war in Yemen. Despite DDoS attacks on WikiLeaks' system, day by day cables still spray through mirror reflection. Will Cablegate change the game or lead to repression? We get face to face with Hillary Clinton. Hillary Clinton, how does it feel to get leaked on? It's scandalous. This is a case of high treason. It's against the land of the brave and divine freedom. We're the good guys.
rise for democracy. We fight evil, and we've waged peace around the world, proud of the flag. These leaks could devalue this powerful brand, bring military operations straight to a halt. Our shareholders, clients, and partners would plainly revolt. But aren't you beholden to the American public? And isn't the U.S. one of the primary culprits in overthrowing governments such as Chile, Iran, Nicaragua? Please, stop with the drama. The American people are our employees, whose taxes fund the wars that support our schemes. Their kids become troops we send overseas in return for mega malls and the American dream. And if our client states don't like the things that we do, we install a dictator with a CIA coup. In foreign relations, subversion is the method we use. WikiLeaks threaten the system, so it's a terrorist group. But people of the world seem to generally approve of WikiLeaks' actions in spreading the truth. They do? Well, then they're terrorists too. Dissenters are traitors, as history proves, and they always lose. That's curious. Weren't some of our greatest heroes persecuted for this reason? Who? Mandela, Gandhi, Jesus? You idealist. Okay, now for another perspective. Prison Planet host Alex Jones. People need the megaphone. This Assange has apparently shown the emperor on the palace throne grabbing his clothes. But I've heard anecdotes, I'll show it fits. This Patsy's a triple agent for the globalists. He blames openness, but he's actually a catalyst for the one world government of commie Nazi fascists. Robert, I'm getting paranoid. I need to state this is a false flag attack to bring in a police state. A cyber 9/11, that's the secret vision. Right now they're debriefing Julian in a British prison. So WikiLeaks is an inside job? They hide the truth to distract from the climate deal in Cancun. You tried doing my job without hiding something. I ain't called Secretary of State for nothing. But surely, now you're exposed out on the stage, one would expect the world's leaders to be outraged by the spying, lies, emerging charges. Now on the line, it's Colonel Gaddafi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Are you outraged? Well, now that there's a Muslim, brother president of US, we expected secrets to be kept. Now we have to keep abreast of these huge security leaks. Obama must get firm grip on WikiTits. How about you, Mr. Berlusconi? Will your reputation fall more in this pandemonium? Maravetto. Gli italiani mi amano come bambini. E glielo metto in culo come Mussolini. The American flag is symbol global of liberty. And I love Hillary, though she's a bit too old for me. By the way, Robert, how much for your new show? I pay cash. I just got some rubles. Sorry, Silvio, we have scruples. It's not for sale. Bravo. Hillary, come have a cigar at my hotel. Well, Hillary, it appears that the leaders are not that outraged. Are you serious? Of course not. We're one happy family tree, son, as you'll see soon when we hang Assange for treason. Treason? Could an Australian ever stand trial? Ha! Australia's in the American Empire. We have puppet states, franchisees, subsidiaries. Provided they obey, they're guaranteed liberty. We're not letting Assange get out of our grip. You know how hard it was to plant a condom that splits? Hill, you turd! Your Bilderberg lies are blatant! But Alex, where's your evidence that Assange is an agent? Well, obviously, this is a globalist psyops plot designed to keep us in the dark. They're climbing in your windows, they're snatching your income tax, trying to sleep you, so you need to hide your kids, hide your wife, buy a gun, buy a knife, watch my show, buy your gold, and buy your silver, because they're enslaving everybody out here. We don't have to look for no facts, we know this is true. They gon' chip you, they gon' tag you, but we can run and yell that, run and yell that, run and yell that. We got his IP, he done left out of dissent. Oh, he is so done. He is really going on trial. But what is Assange accused of? I was molested by Julian in the Stockholm. So done, so done, so done, so. Okay, it's almost time to end for the day. But until we meet again, a few questions remain. Is WikiLeaks really the greatest threat that we face? Or is it the response we're seeing in defense of the state? A response which is building and seeks to turn back the clock on freedom of speech and fundamental rights earned over a century. This should ring alarm bells for all who know their history. From this evidence, are we neglecting our memory and repeating the trajectory of the 20th century? And if so, upon seeing the facts but ceasing to act, don't we deserve the leaders we have? What needs to befall before we open the door and yell, I'm mad as hell, I'm not gonna take it anymore? Or do we sit waiting for messiahs or aliens or a superhero if they're not all one and the same meme? History, dear viewers, is happening. Will we ever get a similar chance again? History books will be written about events this month. The story they will tell is up to us.
20 secure phones to assist in staying anonymous, $5,000. Fighting legal cases across 5 countries, $1 million. Upkeep of servers in over 40 countries, $200,000. Donations lost due to banking blockade, $15 million. Added cost due to house arrest, $500,000. Watching the world change as a result of your work? Priceless. There are some people who don't like change. For everyone else, there's WikiLeaks. To find out more about WikiLeaks financial blockade and how to donate, please visit wikileaks.org/support.html. We are in an information war, and we are losing that war. This is Robert Foster for Rap News once again, and what an eventful past few months it's been. History has certainly been happening, pyramids trembling and regimes unraveling. Dictatorships being shaken in Tunisia, Egypt, Algeria, Bahrain, and now in Libya. And in media, an army of indie pioneers has emerged to pwn injustice through the cybersphere. Facing riot gear with status updates and Twitter feeds, bringing peeps to the streets in corrupt state. And while the West stands by and applauds the protest, posing as the model of freedom for the rest, the world asks, where will the revolution begin next? Wait, it's our reporter John Pilger live from the Middle West. That's correct, Robert. I'm here in Wisconsin, where teachers and workers have started revolting. In the depths of this dark corporatist kingdom, people have finally dared to utter the word freedom. I'm deep in, embedded in the midst of them, witnessing the rise of the American citizen. Is it then the end of the terrible plight there? We might be seeing an end of the American nightmare. The people control several states and territories and are set to storm the mainstream news agencies. They've already deposed Governor Scott Walker, who abolished collective rights of the public worker. There's rage here at the genocide of the middle classes, rising poverty, food costs, and medical crisis. This is the war you don't see on television. The people have had it with this fascist prison and the two-party dictatorship that's arisen under the iron fist of the Republicrat system. It just goes to show that you never know. Even the most oppressive regimes can be dealt a blow. Thanks for this news, John. So how will the world receive it? Let's cross live to Egypt first and speak with the fearless Asma Mahfouz, whose vlogs filled Tahrir Square with activist youth. Hello to you on the channel Rap News. Asma Mahfouz, do you mind if we ask for your views? Sure. The American people have suffered abuse and must choose if be slaves of tyrannical crooks or join us in the race into the modern era by taking up arms with Facebook and Twitter. We join in prayer for Americans tonight as they struggle for their basic human rights. So how can the world help soothe their plight? Hang on, Robert, someone's coming through on Skype. Hello? Hello, Asma, this is Ranin Salam in Baghdad. We just got news of revolting Americans. And? As you know, Iraq was invaded by the US to depose our brutal dictator. So please, to let the UN hear our statement, the Iraq people stand ready to return the favor. We'll send in our troops to save them from hell, drop shock and awe bombs and uranium shells. And what about the threat of fundamentalist Christians? We'll liberate them and give them a secular system. Yes, we'll save them, even the heathens. This is Operation Enduring American Freedom. So, BRB, Robert, I have another friend online. Our sister Nisreen, logging in from Palestine. Salam, all of us in the occupied territory stand in solidarity with the oppressed of North America. Yes, but, wait, I'm surprised. I guess I never realized that people in Palestine would have sympathized with one of Israel's most ardent allies. No, I must clarify. We pledge support for the indigenous nations who, like us, have lost their lands to colonization, like the Lakota, uphold the Treaty of Fort Laramie, and the true sovereign owners of occupied Hawaii. I see, sir. Robert Waite, lead singer of U2, has just uploaded a charity song to YouTube. Look!
Thanks, Asma, but now for our next guest from within the regime, TV host Glenn Beck. So Glenn Beck, what's your view of these events? Hello, America. It's me, Glenn Beck. I've been educating the viewers on my redneck show to pay attention to the coming insurrection. This is not a popular uprising. It's fomented by the unions. It's a communist virus. Okay, so who's behind this? Well, listen in. Protesters, Muslims, and Francis Fox Pippen in cahoots with students high on drugs she's given him, brainwashed by Lenin and Bill Ayer's weathermen. Using labor rights to spread trouble. They need to be clubbed over the head with shovels! But is it not that the American people are protesting because of genuine grievances? America does have the world's highest incarcerated population. 2 million behind bars. And although people were robbed blind by Wall Street, only Bernie Madoff went to jail for it. Oh, don't listen to him, America. The perfect storm is within. Students, Islamists, Google, all of them. They've thrown in their lot against liberty, against Israel, God, capitalism, and stability. Look, it's obvious. This is George Soros, who funded the Egypt uprising and all the followers through his Open Society Institute, backed by, oh, could it be the Muslim Brotherhood? Who walk in step with who? Iran! And want the doomsday caliphate of the 12th Imam! Or, well, that's great! Communislam! Yes, kids, that's the real enemy of this land. Okay, well, Glenn, stay near and we'll get your reaction to other opinions around the world as they happen. First, we have to take the next caller, Carlos Barranquilla, on the United-Statesian border. Carlos, you're with a charity. Tell us, what do you do? Bueno, this NGO is called Gringos Are Humans Too. The U.S. can't give its citizens even basic services, so for the last 30 years, we've been sending aid workers in as maids and servants, and it's urgent that the aid keeps flowing while the people take on this regime. What's this? What the heck did that taco pender say? Mexican aid workers? No way in hell, Jose. The Tea Party will shoot these hordes of immigrants on sight. We'll defend our borders for militias and fight. Listen, Colero, the walls and the fences and things, they ain't to keep us out there, to keep Americans in. Okay, the guest who will ask next is Venezuelan President Hugo Chavez. What's your reaction as the revolution enlarges? Gracias. In primer lugar, buenas tardes. The causes of this uprising are dangerous. Capitalist gangsters, oligarchs, who keep 14% of the peasantry crying, living life below the poverty line. So Venezuela is sending cheap oil to heat their homes in the winter and ease the toil. En nombre de Bolivar, accepten nuestra caridad, es una expresión de la solidaridad. I speak on behalf of our merciful creator. Whoever accepts communist oil is a traitor. Wait, more breaking news coming in from John Pilger. Robert, I'm outside the Fox building. Rebels have breached the perimeter. They're inside. Whoever they find is unlikely to survive. So they've arrived? I'll hold off the baying hordes. Now that stench, Jesus, I hate the poor. The rebels have reached the central bunker, calling for the head of Glenn Beck the Drunkard. Well, I call on Joseph Smith, Senator McCarthy, and the pure whiteness of the confounding fathers. They'll never take me alive. I might as well give in to the spirit of 9/12. It's in my country. I just really love it. But I fear for it. They thought I was insane and lost. Who said I've lost the plot? I gotta make the pain stop for America and Fox with a good old American-made Glock. Good night, America. Well, dear viewers, I'm sure you all agree, it's wonderful to witness these jolly scenes. We've seen our brothers and sisters make history in North Africa and across the Middle East. But sympathy to our poor cousins in the far west, on whose shoulders has fallen this large test, this quest, this incredible fight. In some sense, we are all Americans tonight. As worldwide the pyramids of power are jogged, let us remember the bigger journey we're on. Long ago, we embarked on this great adventure, yet humanity still remains an ideal we aim for. What may be said of so-called revolutions? Are they not baby steps in our ongoing evolution? The road is long, and despite our talk of civilization, we're still far from that destination. Ďakujem.
dobre to zvládneme bez mikrofónov. A my to taká relatívne menšia miesto, za nie je náš tu až tak veľa, budeme hovoriť nahlas. Aspoň ja som s tým nikdy nemal problém. Zabudol som sa predstavil som našich hostí. A ja sa volám Peter Weissenbacher, pracujem v Inštitúte ľudských práv a túto akciu spolu zorganizujeme s festivalom Trans-Európa a ďakujeme nadácii Otvorenej spoločnosti za poskytnutie týchto krásnych priestorov. Tie videá, ktoré sme videli, sa odohrávali pred a po. A to stredné bola vlastne reklama alebo parodia na reklamu kreditnej karty uspôsobená pre Wikileaks. Určite bola trochu štilizovaná, ale vo všeobecnosti platí. Ľudia tomu veria na Slovensku a to v tomto regióne asi tiež, že tie informácie, ktoré sa dostali von, skrz Wikileaks, boli nejakým spôsobom tou iskrou, ktorá spustila arabskú jar. Ale to samé o sebe by bolo asi iba protest proti. A Lubica sa veľa zaoberala zmenami režimu, regime change, ako sa to nazýva v odbornej angličtine. A keď sme sa rozprávali, tak mi povedal, že to nestačí, že treba, aby sa ľudia spojili aj za niečo, nielen proti niečomu. A tak ako to bolo s tou arabskou jarou? Čo ju vyprovokovalo a čo bolo tým zlomovým bodom? Aký model by si na to aplikovala? Tak ono, hlavne máme takú predstavu mnohokrát, že tým spúšťačom arabskej jary boli ešte na začiatok, ja sa ospravedlňujem, sem tam budem musieť hľadať slovíčka v angličtine a prekladať ich. Takže keď budem rozprávať pomalšie, tak sa ospravedlňujem. Ale čo som chcela povedať je, že čo mám taký pocit, tak je, že arabskú jar vyprovokovalo to, že ľudia nemali slobodu prejavu. Ale to bol až ten druhotný dôvod. V prvom rade, čo bol problém v týchto arabských krajinách, tak to bolo nedodržiavanie sociálnych a ekonomických práv a obrovská korupcia. A to je vec, ktorú treba povedať a ktorú treba povedať nahlas, pretože mnohokrát máme takúto západnú predstavu o tom, že arabská jar bola o niečom inom, ako v skutočnosti bola. Že ja som mala možnosť sa stretnúť s mnohými ľuďmi, či už z Egypta, alebo z Tuniska, alebo z Líbie. A oni mi jasne povedali, my nechceme vašu demokraciu, my nechceme váš model západnej demokracie. Čo my chceme, je zbaviť sa korupcie a nastaviť taký režim, ktorý bude nám vyhovovať. Čo bol obrovský faktor, bolo to, že medzinárodné spoločenstvo alebo iní medzinárodní aktéri začali do celého procesu zasahovať. Ja netvrdím, že to bolo správne, netvrdím, že to bolo nesprávne, tvrdím však, že to nebolo že ten zásah nebol dostatočne opatrný. A mal byť o mnoho viac zameraný na rešpektovanie daných conditions, podmienok v krajinách. Čo sa týka modelov zmeny, tak modelov zmeny režimu existujú veľmi veľa. My sme sa v Norsku držali hlavne od modelu Risa a Siskina, ktorí tvrdia, že medzinárodní aktéri môžu byť veľmi ľahko spúšťačom, ale opozícia musí byť najprv vytvorená. Tá opozícia začala vznikať z obrovskej miery kvôli sociálnym médiám a ten vplyv bol obrovský. Akékoľvek analýzy, ktoré v súčasnosti vychádzajú, sú, že Facebook, Twitter, YouTube, blogovanie boli jeden z hlavných spúšťačov arabskej jary. Samozrejme, ono samo o sebe by to nestačilo a ťažko povedať, či diskusie, ktoré boli online, spúšťali tie veci, čo sa diali v uliciach, alebo to, čo sa dialo v uliciach, spúšťalo tie diskusie, ktoré boli online, ono sa to navzájom určite podporuje. Ale každopádne boli neuveriteľne dôležité, dokonca v Egypte počas revolúcie vypli úplne internet na nejaké 3 dni, úplne boli mnohí. Momentálne ja som si pozerala akurát dnes tie štatistiky,
Okolo 36 alebo 38 blogerov je uväznených v Egypte, okolo 48 v Líbii a tak ďalej. Jednoducho ten režim stále sústavne do veľkej miery sa snaží týchto ľudí umlčať, aby aj napriek tomu, že isté zmeny sa po tom roku udiali, stále je to problém. Juraj, súhlasíš s tou interpretáciou, že my tu v strednej vo východnej Európe máme taký nejaký, možno až by som povedal, nesprávny pohľad na to, čo bola arabská jar, že keď sa tu takým nejakým zvláštnym romanticko-sentimentálnym spôsobom porovnáva s rokom 89 alebo po prípade až snežnou revolúciou, máš ten pocit, že to tak verejnosť a mainstreamové médiá ponímajú? Tak to ja by som povedal, že ja myslím si, že oveľa viacej dokonca na Slovensku ako niekde ide. Máme hlavne nejaký taký zmetok, čo sa týka celkovo vnímania medzinárodných udalostí, že častokrát, keď sledujeme nejaké mainstreamové médiá, ponúka sa nám proste úplne iný obraz, ako tvrdia oponenti, častokrát proste ako keby opisovali dianie v dvoch úplne odlišných realitách. Ja si myslím, že pre slovenskú spoločnosť bol takým šokom napríklad otázka Kosova, keď sme sa dozvedeli z nejakých oficiálnych médií jeden obraz, čo skoro, ale sa začalo vlastne či nejakými alternatívnymi médiami, internetovými diskusiami cez YouTube a podobne, možno aj pomocou nejakej bezprostrednej skúsenosti s Balkánom šíriť obraz, ktorý bol diametrálne odlišný. Napokon podobne niekedy veľmi zvláštne boli interpretované dianie aj v krajinách bývalého Sovietskeho zväzu, ale napríklad aj udalosti v Líbii, tam sa ľudia častokrát dozvedali proste niečo úplne iné, ako sa dozvedeli o niekoľko týždňov, o niekoľko mesiacov neskôr. Na začiatku ten obraz bol taký, že ktorý pripomínal naozaj Slovensko z čias zamatovej revolúcie, to znamená, že Líbičania boli pripravení v podstate v priebehu niekoľkých hodín zvrhnúť Kaddafiho režim, boli v tom jednotní, čo skoro sa ukázalo, že tá líbyská realita a vôbec celkovo líbyská spoločnosť je podstatne komplikovanejšia, úplne diametrálne odlišná od stredoeurópskych spoločností. Ja si myslím, že aj preto väčšina médií a aj väčšina spoločnosti skôr brala tie arabské revolúcie tak istým spôsobom skepticky a tak reálne si povedzme, buďme úprimní, sa stretla tá arabská jar v slovenskej spoločnosti s okrajovým záujmom. Sám som bol na jednej demonstrácii na podporu egyptskej revolúcie. Išli sme niekde, tuším, z námestia SNP, alebo z Viedoslavovo námestia k budove egyptskej ambasády a boli sme tam, no akože, ak sa nás dalo spočítať na prstoch oboch rúk, tak nás bolo veľa. Takže myslím, že Peter, ty si tam tuším tiež vtedy bol, takže vieš, že teda neklamem a v podstate ďalšie demonstrácie sa naozaj vlastne ani nekonali. Ja si myslím, že aj to faktom bolo to, že postupne po niekoľkých mesiacoch aj to dianie v arabských krajinách prestalo byť predmetom pozornosti médií, ak teda berieme do úvahy médiá, mainstreamové médiá, reálne. V podstate na začiatku tá optika bola možno skôr eurocentrická. Na jednej strane sa proste prirovnávali tie demonstrácie k udalostiam v roku 1989. Na druhej strane boli samozrejme obavy, hlavne v takých, povedal by som, neokonzervatívnych médiách o tom, že z toho, že kam tá revolúcia môže viesť napríklad v Egypte, že či nepovedie skôr k nejakej eskalácii konfrontácie na Blízkom východe. V podstate zatiaľ sa samozrejme ukazuje, že vlastne ako keby sa až tak veľa nezmenilo, že veľa vecí vlastne zostalo, ako tu ma aj kolegyňa pani Rozborová poukázala, že tá realita je vlastne až tak sa v týchto arabských krajinách
týchto arabských krajinách nezmenila. V podstate to, že slovenská spoločnosť nejako veľmi emocionálne na tieto dianie nereagovala, ja si myslím, že je to proste úplne normálne. Bolo by asi divné očakávať niečo viac. V podstate tak ako arabský svet, tak aj stredná Európa je nachádza sa, nech sa nikto neurazí, ale žiaľ, alebo proste je to tak, sa nachádzame na periférii európskeho civilizačného vývoja. Samozrejme s tým, že arabský svet leží na tej vonkajšej periférii, my sa nachádzame na vnútornej periférii, ale predsa je to len periféria, je to stále periféria. Ten arabský svet sa od tej európskej civilizácie proste stále viac a viac vzdialuje. Je to charakteristický trend, ja si myslím, už od čias dekolonizácie od obdobia 60. rokov, ešte však začiatkom 60. rokov minulého storočia Alžír, to bolo vlastne nejaká periféria francúzska a proste Alžír bol vlastne jedno veľké francúzske mesto, samozrejme s nejakou arabskou menšinou. Podobne, ja neviem, Tunisko alebo Líbia boli objektami teritoriami osadníctva talianského alebo francúzského. To už dávno samozrejme neplatí, čiže tá vzdialenosť narastá a najmä pre takéto krajiny, ako je stredná Európa, tu tie kontakty sú fakt minimálne, tu ani neprichádzame do styku ani veľmi s imigrantmi z týchto krajín. Takže samozrejme budeme konfrontovaní s narastajúcimi interakciami s týmto regiónom, tým, že sme členom Európskej únie, ale stále zatiaľ ani nie sme proste pre tieto krajiny natoľko atraktívni a ak nerátame nejaký turistický ruch a možno niekedy v budúcnosti záujem o ropu alebo zemný plyn, tak ani tento región sa vlastne povedomí priemerného Slováka neasociuje s ničím. Čiže určite, že emócie také to nemôže vyvolávať ako na Slovensku, ako povedzme nejaká oranžová revolúcia v Ukrajine, alebo proste to, čo sa dialo niekedy v 90. rokoch alebo začiatkom roku, teda v roku 2000 v Srbsku. Fakticky, samozrejme, na jednej strane tie revolúcie majú veľa spoločného s tým, čo sa dialo v roku 1989, predovšetkým z toho hľadiska, že minimálne zo strany časti aktérov tu bola snaha o pokojné mierové riešenie konfliktov, čo sa podarilo, by som povedal, len s veľkým prižmúrením mnohých očí, ale dôležité tiež spoločný moment bolo i v istom momente zapojenie, teda masová participácia na týchto udalostiach, ale v podstate okrem toho existovalo tu na aj veľmi veľa odlišností. Ak v arabskom svete bol a vlastne teda je doteraz tým reálnym problémom sú tie základné existenčné problémy, čiže problém hladu, hrozby hladu, prudký rast cien potravín a populačná explózia, proste tu za v priebehu polstoročia počet obyvateľstva v Maghribe, teda v Severnej Afrike, ale aj v arabskej časti Blízkeho východu narastol niekoľkonásobne, čo je proste niečo, čo si nevieme predstaviť. To je niečo, ako keby sme si predstavili, že povedzme v štátoch arabského polostrova, keď to narastol ten počet obyvateľstva 5-násobne, takže ak sme po druhej svetovej vojne na Slovensku mali nejaké povedzme 3,5 až 4 milióny obyvateľov, tak teraz by sme mali nejakých 15 miliónov, tak si asi viete predstaviť, aké problémy by to spôsobilo. Takže ten rast obyvateľstva bol skutočne veľký a pritom tie krajiny, ak v minulosti mali zdroje na to, aby túto populačnú explóziu vedeli zvládať, tak v súčasnosti tých zdrojov je čoraz menej. V podstate teda problémom je celková absencia perspektívy ďalšieho vývoja
podstate tí ľudia, ktorí sa tam dostali k moci, ani nemal som ani nikdy pocit, ani, že by sa nejako veľmi k tej moci dostať chceli, alebo že by ich proste veľmi chceli vládnuť. Skôr sa mám taký pocit, že za to, že sú pri moci hanbia, najradšej by asi odtiaľ od tej moci zutekali. Nevidno ani niečo také, že by sa pokúšali nejak razantným spôsobom vstúpiť do medzinárodnej politiky, ako to robili elity po roku 1989, tie nové demokratické elity, či už napríklad Václav Havel, ktorý si organizoval proste spanilé jazdy po Európe, Lech Valensa, ktorý sa prezentoval ako nositeľ Nobelovej ceny, sa stal symbolom nového Polska. Tu nejakú takúto výraznejšiu osobnosť arabského sveta ani nevidíme, ani sa nejaká nesnaží profilovať, či už pri snahe nadviazať nejaký pozitívny kontakt s Európou, alebo v snahe naopak sa voči tej Európe nejako negatívne vymedziť. V podstate mám pocit, že ako keby tie arabské elity len čakali, že čo prinesie ďalší deň a či sa podarí nejaké najbližšie sociálne nepokoje odvrátiť o mesiac alebo možno až o pol roka. Veľmi cynicky povedané. Ale faktom je, že samozrejme máme podobný problém v súčasnosti napríklad v Strednej Európe so sociálnou koheziou štátu, ale určite nemáme v Strednej Európe hrozbu hladu a proste hrozbu skutočnej extrémnej chudoby. Extrémna chudoba sa predsa len dotýka pomerne malého množstva obyvateľstva v tomto regióne, aj keď ešte pred možno 10 rokmi bola oveľa vyššia. Je tu problémom otázka vlastníctva štátu alebo proste diktatúry, ale nemáme v Strednej Európe diktatúry, ktoré stratili proste akúkoľvek morálnu legitimitu, a máme tu samozrejme problém oligarchizácie moci, oligarchizácie verejnej politiky, ale nie v takej miere ako v arabských štátoch. Máme proste otázku budúcnosti národného štátu, teda aj v kontexte európskej integrácie, ale neexistuje tu napríklad taká kauza mobilizačná ako problém arabsko-izraelských vzťahov. Neexistuje tu na proste také vedomie nejakej spoločne prežívanej tragédie, utrpenia, ako bola povedzme Nakba v prípade arabského obyvateľstva Palestíny. Je tu samozrejme otázka zaostávania, otázka civilizačného nejakého kultúrneho vyrovnávania s západom prítomná, ale zase nie tak v takej miere ako v štátoch Severnej Afriky. Proste stále ten problém sa rieši proste s tým vedomím, že sme súčasťou proste západnej civilizácie a niekedy v budúcnosti môžeme ten náskok znižiť alebo dobehnúť. Takže a napokon samozrejme je dôležité, je celkom zaujímavá tá percepcia arabskej jary napríklad v štátoch, ktoré ležia na východ od našich hraníc, tak on niekde napríklad v Bielorusku alebo v Rusku, okamžite politická opozícia tamlejšia reagovala na dianie v arabských štátoch s tým, že arabská jar pre nich predstavuje nádej, že sa zbavia svojich domácich diktátorov. Samozrejme to bola dosť marná nádej, ukázalo sa, že samozrejme tie režimy sú oveľa stabilnejšie, sú podstatne stabilnejšie, to neviem, či to má zmysel tu na rozoberať, ale samozrejme situácia v tomto regióne je iná. Samozrejme v prípade Strednej Európy sme zvyknutí skôr na, už máme vedomie, že je možný proste iný management sociálnych a politických konfliktov ako v arabských štátoch. Takže zatiaľ predstava o nejakom, napríklad predstavy o tom, že by sa v Strednej Európe mali nejaké problémy riešiť
revolučnou cestou tu nie sú nejak prítomné, možno, že je to dôsledok aj toho, že ľudia nevidia, nemajú tú predstavu, že by nejaká takáto radikálna zmena mohla priniesť aj zmenu ich individuálnej situácie, čiže že by mohlo znamenať nejakú skutočnú politickú alebo sociálnu zmenu. To, ale myslím si, že by na začiatok mohlo byť všetko. Môžeme sa potom o tom, akým spôsobom sa vyvíja aj stredoeurópska spoločnosť, možno aj v kontexte práve obdobia arabskej jary, pobaviť neskôr. Len tiež je zase ďalšia vec, že napríklad v strednej Európe nejaké veľké vzrušenie nevzbudilo ani niečo, čo možno brať, možno aspoň z geografického hľadiska vnímať v kontexte s arabskou jarou, a síce revolúciu v štátoch stredozemného, celkové politické zmeny, politické konflikty a proste až nestane, že revolučné vystúpenia celkovo v regióne Stredozemného mora. Tu mám na mysli nielen hnutie nespokojných v Grécku, v Španielsku, ale aj vystúpenia v Taliansku a potom napríklad veľmi silné sociálne konflikty, ktoré boli tiež v priebehu minulého roka v Albánsku, ale napokon aj v iných štátoch európskej periférii, napríklad vo Veľkej Británii. Čiže ten rok 2011 bol rokom istého výbuchu na niektorých perifériách európskej civilizácie. Aspoň tak to vidím. Ďakujem. A stihol si odpovedať na niektoré otázky, ktoré som vám pripravené, na tešenie, že som ich nepoložil, za čo ti ďakujem. A Hubica, Juraj sa toho už dotkol. V arabskom svete nie je vidno v rámci tých, nazvime ich, nových mocipánov nejaké výrazné osobnosti. A ty si hovorila, že tie zásady zo zahraničia boli, nespomeniem si na to slovo, ktoré si povedal, alebo dá sa veľmi diplomaticky, nevhodné, alebo necitlivé voči kultúre. Necitlivé. Necitlivé. No, čo mňa napadá v tej súvislosti je, že nemôže byť dôsledkom toho aj to, že povedzme elity v štátoch Maghrebu teraz čakajú na nejaké pokyny, alebo akým spôsobom vlastne to ty vidíš, teraz akože skúsme trošku si ako zateoretizovať, volá sa tento večer, že rok po, tak buďme trošku generálni po bitke, že čo sa malo stať lepšie, ako sa ten konflikt, keď je to a tá zmena toho režimu mala udiať lepšie. Okay, ja najprv budem reagovať na Juraja, čo povedal ten vôbec tie informácie, ktoré sa k nám dostávali. Si treba uvedomiť jednu vec, že sa dostávali cez sociálne médiá, že žurnalisti boli vykázaní z krajín, že všetky informácie, ktoré alebo veľká väčšina, boli priamo od protestantov cez Twitter, cez Facebook a tak ďalej. Čiže to som chcela len na margo toho, že mnohokrát tie informácie nemuseli byť až natoľko objektívne, alebo práve naopak, boli vysoko objektívne, pretože boli priamo od tých ľudí. Čiže to je jedna vec. Čo sa týka toho, ako arabská jar bola vnímaná tu, ja len môžem povedať, že bola úplne kompletne inak vnímaná tam, kde žijem ja, v Norsku. Bola veľmi, veľmi diskutovaná, bola vo všetkých médiách, boli online výstupy, debaty, odborná obec sa tým vysoko zaoberala. Takže, a čo si sa pýtal, no napríklad, vrátim sa k tvojej otázke, napríklad čo sa týka Egypta, tak momentálne tie elity, ten súčasný parlament, ktorý tam je, tak ho tvoria iba 3% tých poslancov, ktorí tam sedia, tak sú z minulej vlády. Čiže tá zmena tam nastala. Čo sa stane, ako čo mnohé modely predpokladajú, čo sa stane pravidelne, je, že príde k tzv. Tactical cohesion, kedy vlastne
elity alebo bývalá vláda odstúpi, protestanti dosiahnu svoj cieľ, ale vtedy akoby tým, ten tlak, ktorý vyvíja medzinárodná komunita, akoby začal klesať. A vlastne znižuje sa množstvo komunikácie s medzinárodnými inštitúciami. A medzinárodné inštitúcie tak istým spôsobom prezieravo to nechávajú na nich. Na tých ľudí, oni si to vybojovali, oni proste chcú zostaviť svoj vlastný parlament a tak ďalej. Ale to, že pošleme medzinárodných pozorovateľov na voľby, ešte nezabezpečí kontinuitu a ešte nezabezpečí až tak veľkú pomoc. Pretože tí ľudia, ktorí momentálne sedia v parlamente, sú v mnohých prípadoch ľudia, ktorí žiadne politické skúsenosti nemajú. To sú mnohokrát protestanti, možno revolucionári. Prepáčte, ťa prerušujem, ale už si to asi tretíkrát použila. Nechcel by som, aby sa naši spoluobčania evanjelického vyznania urazili protestujúci, protestanti v slovenčine. Pardon. Náboženská skupina. Pardon, ospravedlňujem sa. Protestujúci. Takže mnohokrát, ako vravím, by tam bolo treba práve pomôcť v tom, akým spôsobom riadiť krajinu, akým spôsobom netvrdím, a samozrejme to musí byť robené s veľkou kultúrnou citlivosťou, alebo citlivosťou voči danej kultúre, a ja nehovorím, že to je jednoduchá úloha, ale ak ako medzinárodné spoločenstvo nezareagujeme a nepodáme pomocnú ruku, tak s veľkou pravdepodobnosťou ten proces prechodu na demokraciu, bude na istý druh demokracie samozrejme, bude o mnoho dlhší a o mnoho zložitejší. Čiže v tejto chvíli medzinárodný tlak alebo medzinárodná intervencia klesá, napriek tomu, že by podľa môjho názoru nemala. Pardon, že ťa preruším, Lúbka. Ono to totiž môže aj dojť k tomu, že ten proces prechodu na demokraciu sa zastaví a bude nasledovať, tak ako už je teraz v Egypte zrejme, prechod k teokracii. Tam je práve ten, toto sa takisto predpokladá, že ono, momentálne sme vo fáze, kedy nemáme natoľko vytvorené štruktúry politického riadenia, že ten proces sa môže vrátiť dokonca aj späť na úplný začiatok. A to sa stalo, to sa nestalo v jednej krajine, hej, že my sme niekde sme prišli sme možno na ten tretí schod z piatich a veľmi rýchlo sa môže stať, že tá krajina jednoducho z toho tretieho schodu spadne znovu dole, na prízemie. To sú veci, ktoré sa stali a to sa môže stať znova. Čiže nájsť tú zlatú strednú cestu je veľmi ťažké a je to úloha pre mnohých ľudí a mnohé múdre hlavy, ale je to potrebné. Ak sa nechceme vrátiť späť a ak zase nechceme mať mŕtvych niekoľko tisíc ľudí. Spýtam sa teraz tak hrybolsky, že rozumiem tomu správne, že medzinárodné spoločenstvo, ktoré v určitej chvíli to preháňalo, príliš tlačilo, lialo povedzme príliš veľa peňazí do nejakých miestnych mimovládok alebo niečo podobné, lebo veď už medzičasom vieme, že tie romantické predstavy o tom, že sa všetko udialo iba tak, že sa náhodne niekto stretol na ulici, nie sú celkom pravdivé, tak teraz sa ako tak, že vykašľalo na Maghreb, alebo... Nie, netvrdím, že sa vykašľalo. Len tvrdím, že dáva obrovský, akože netvrdím, že sa úplne vykašľali, samozrejme, že nie. Ale skôr je tá pomoc založená na mimovládnych organizáciách, na jednotlivých nadáciách, ktoré pomáhajú. Ale nevidíme veľmi oficiálne elity, či už z OSN, či už z Európskej únie, nevidíme toľko oficiálnych reakcií, ktoré by sme možno chceli vidieť. Mm-hmm. Nevidíme toto diplomatické vzťahy, nie sú na takej akčnej alebo takej úrovni, aké by... Čiže bolo by až potrebné zrejme viacej pracovať teda s politickými elitami týchto krajín a celkovo, ale nielen s mimovládnymi organizáciami alebo proste spoločnosťami. Tak ešte jedna doplňujúca
Skús nejak extrapolovať vývoj ten súčasný, že kam podľa teba bude viesť a porovnať ho s nejakým tým ideálnym, že keby sme si zobrali taký model, aké sú prepracované v literatúre v rámci regime change, že čo by sa dalo dosiahnuť, kam by sa dalo povedzme za rok dostať a porovnať to s tým, kam sme sa dostali, kam sa dostali, neviem, čo tu mám povedať, kam sa dostali ako ľudstvo. Nie je veľmi ďaleko, ale my sme momentálne v istom štádiu, ktoré sa volá perspektívny status. Istá elita sa vymenila, máme nové tváre v tomto regióne, máme nových ľudí, čiže máme veľmi veľkú perspektívu toho, aby sa nastolil rule of law, aby sa nastolila... Tak, presne tak. A aby spoločnosť dodržiavala isté pravidlá, ako má fungovať. Lenže tie pravidlá sú práve v štádiu príprav. Keď sme videli prvé zasadanie egyptského parlamentu, tak na otázku ženy, poslankyne, že kde sú teda ženy, že prečo v istom výbore nie je žena, jej predsedajúci odpovedal, že oni sú v našich srdciach. Takže je to istým spôsobom, posúvajú krok po kroku niekam, kam by chceli ísť. Akože, a my im musíme dať zároveň voľnú ruku v tom, kam chcú ísť, a zároveň im v tom pomôcť. A takisto môžeme využívať isté zahambovanie ako medzinárodná komunita a poukazovať, pretože to je veľmi efektívny nástroj, ako jeden z mála efektívnych nástrojov, ktoré medzinárodná komunita má. A to je práve to, aby poukazovalo na problémy, ktoré vidí, ktoré nie sú v súlade s nejakými medzinárodnými ľudskoprávnymi štandardami alebo normami. Poukazovať na to a nechať ten štát byť istým spôsobom zahambený. Na to sú mnohé mechanizmy, či už v rámci OSN, či už v rámci Európskej únie. Toto je vec, ktorá sa robiť dá. A tento bod, v ktorom sme momentálne teraz, bod perspektívy, sa musí dobre využiť. A ak sa dobre nevyužije, tak hrozí veľký pád. Pád späť. Čo sú hlavné problémy, je korupcia pretrváva v mnohých krajinách, napríklad medzinárodná komunita vôbec nerieši Bahrajn, čo mnohí ľudia nezachytili, že sa vôbec niečo v Bahrajne dialo. Pritom to bolo masívne, obrovské, tam sa zabíjali lekári, tam sa vraždili ľudia v nemocniciach, neuveriteľné, čo sa dialo. Pričom sa vlastne úplne potichu teda prizerali na to, ako tú Bahrajnskú revolúciu vlastne rozdrobila saudsko-arabská armáda, čiže niečo, čo sa udialo v Československu v roku 1968, ale ešte v brutálnejšom vydaní. Tam boli na Twitteri aj tie výroky bahrajnskej princezny, myslím, to také, že hanlivé, že dobre, aby všetci pozumierali, to sú proti nám, tak myslím. Z toho bol dosť veľký škandál, ale neviem, či to na Slovensku. Ja si myslím, že to je zase o tom, že predsa ich nevnímame napríklad tieto krajiny naozaj ako súčasť nášho nejakého civilizačného priestoru a teda to nejaké násilie, tá brutalita, ktorá sa tam praktizuje voči civilnému obyvateľstvu, sa vníma ako niečo, čo je proste súčasťou tamojšej ich kultúry a zrejme takto to funguje, ten zjednodušený obraz tých spoločností. A čo bolo jedný, presne to, čo si povedal, že pomoc režimu prišla zo Saudskej Arábie, ďalej prišla z Jordánska, aj pretože tí vojaci sú lacnejší ako v Bahrajne. A takéto veci, rovnako sa nepočulo o protestoch v Jordánsku, napriek tomu, že je to jedna z najvyspelejších krajín v regióne
a tak tie protesty boli neuveriteľné, aj tam vláda dokonca otvorila väzenie a pustila kriminálov, aby zadúpali, aby zhasla všetky svetla na uliciach, aby zadúpali protestujúcich. Tak? Čiže všetky tieto veci, akože na všetky tieto veci sa treba pozerať v kontexte. Myslím si, že potenciál nebol dostatočne využitý počas tohto roku. Vidím to veľmi kriticky. Myslím si, že by sa dalo urobiť viac a dúfam, že sa to nejakým spôsobom rozbehne, pretože mám pocit, že momentálne je akoby taká vyčkávajúca fáza, že všetci čakajú, ako dopadnú voľby, aké pravidlá si daná spoločnosť nadstaví. Uvidíme. Ja nechcem, ideálny scenár by bolo začať o mnoho väčšiu komunikáciu s politickými elitami v regióne, to sa musí jednoznačne zlepšiť. A pomoc mimo vládkam, samozrejme, tá je dosť veľká, tam to celkom funguje veľmi dobre, teda aspoň čo ja mám informácie, a na tom netreba podávať. Takže myslím si, že tak. Juraj, ty si to naznačil a prejsť, už som to správne pochopil, ten Bahraň, priznám sa, že tým som sa trošku zaoberal aj ja, zaoberali sme sa tým vyštutie ľudských práv, narazili sme naozaj na to, že na Slovensku sa o tom nehovorí a tak povedať, o tom nikto nechce počuť. A myslíš, že to je naozaj iba tým, aké je to geograficky kultúrne vzdialené, že preto sa povedzme také porovnanie s rokom 68, ktorý je inak veľmi ako emocionálne silne vnímaný, čeká na Slovensku. Ale aj na západnej Európe bol tak vnímaný. A samozrejme, bol tak vnímaný. Myslíš, že je to skutočne týmto, nie je to ešte niečo iné? Mám pocit, že asi je tam ešte aj niečo iné. Je tam podľa mňa možno do veľkej miery strach, zakomponovaný v tom strach, kam by tieto revolúcie mohli viesť. A možno strach z toho, že tie revolúcie, aké v 80. rokoch revolúcie tuto v strednej Európe boli revolúciami, ktoré sa hlásili k civilizačnému posolstvu Západu. Tieto revolúcie v arabských štátoch boli z väčšej časti, možno ak nerátame nejakú Sýriu alebo čiastočne Líbiu, do istej miery sa odohrávali v krajinách, ktoré boli považované skôr za prozápadné štáty, za štáty s prozápadnými režimami a častokrát tie miestne diktatúry, napríklad Husný Mubarak, alebo aj jordánsky panovník, nehovoriac o Bahrajne, o Saudskej Arábie, to boli predsa najväčší spojenci Spojených štátov amerických v arabskom svete. Takže myslím si, že aj to bol jeden z tých dôvodov, prečo napríklad nechali tú revolúciu v Bahrajne doslova utopiť v krvi. Navyše Bahrajn je oblasť, teda štát so šítskou väčšinou obyvateľstva a to je asi tiež jeden z dôvodov, že sa možno obávali z toho, že by nová vláda sa stala spojencom Iránu. Myslím si, že tu zohrávajú naozaj ako už veľakrát v zahraničnej politike proste zásadnú rolu, oveľa dôležitejšiu rolu záujmy ako hodnoty. Tak z toho geopolitického hľadiska veľmoci záujmy USA a určite aj Číny a Ruska a tak ďalej, tak toto sme nejakým spôsobom prešli, ale skúsme sa na to pozrieť naozaj z toho nejakého slovenského alebo regionálneho uhla pohľadu. Slovenská ani zahraničná politika, ani mainstreamové médiá, myslím, že ani väčšinové obyvateľstvo si takýchto implikácií vývoja asi nie je celkom vedomé, alebo to nie je jeho záujmom. Čo sa podľa teba zmenilo za ten rok, lebo volá sa tento večer, že rok po vnímaní arabskej jary pre Slováka, takého toho
ideálneho, priemerného Slováka. A zapadlo to proste iba prachom, alebo čo sa stalo? Tak ja mám skôr ten pocit, že naozaj proste, ak to prestalo byť predmetom nejakého každodenného záujmu médií, tak pre väčšinu ľudí tá kauza arabských revolúcií, arabskej jary skončila napokon. Je faktom to, že aj ako tu ma Ľudka spomenula, že vlastne tie revolúcie sú teraz v takom nejakom perspektívnom štádiu, ale aj v tom štádiu, že vlastne nejaká inštitucionálne zmeny minimálne proste na úrovni parlamentných volieb prebehli, ale zatiaľ vlastne stále nie sú dokončené. Ten proces zmien tam prebieha aj v porovnaní povedzme s strednou a východnou Európou na konci 80. rokov veľmi pomalý, o podstatne pomalšie ako prebiehal v tomto regióne. Ja myslím, že pre slovenská spoločnosť je reálne pohltená možno skôr domácimi problémami, ktoré sú veľmi silné. Celkovo to platí pre strednú Európu, napokon aj tie vnútorné konflikty v strednej Európe narastajú, aj v porovnaní povedzme ešte s tým rokom 2010 sa ten obraz strednej Európy začína dosť prudko meniť. Stredná Európa aj z hľadiska sociálneho napätia, z hľadiska politického napätia môže v budúcnosti predstavovať pre Európu problém, pretože viaceré indikátory aj sociálneho ekonomického vývoja nasvedčujú tomu, že to napätie v regióne môže skôr narastať. Napokon boli sme toho svedkami aj to vlastne začiatkom tohto roku na Slovensku v prípade kauzy Gorila, ale vieme, že veľmi silné politické konflikty a až dokonca možno procesy dedemokratizácie prebiehajú v maďarskej sociálne napätie, ale napríklad veľmi silné sociálne napätie, silne narastá sociálne napätie aj v Poľsku, ktoré veľmi dlho si udržiavalo taký obraz najstabilnejšej krajiny, regiónu, najprosperujúcejšej krajiny a napriek tomu tá miera nespokojnosti je stále vyššia. Demonstrácie, ktoré v tej krajine prebiehali napríklad, čo sa týka zmluvy, dohody ACTA, ale aj čo sa týka obrany katolíckej televízie TV Trfám a v súčasnosti protesty proti dôchodkovej reforme sú veľmi silné. Napríklad naozaj v porovnaní s rokom 2006 priam geometrickým radom narastá počet štrajkov a počet štrajkujúcich, ako v roku 2006 počet štrajkujúcich v Poľsku bol 1600 ľudí, proste tých štrajkov to bolo niečo viacej, okolo asi 10 štrajkov sa bolo zaregistrované v tom roku. O rok neskôr ich už bolo vyše 100 tisíc. Odhaduje sa, že každoročne v Poľsku štrajkuje okolo 250 tisíc ľudí. Sú to pritom fakty, ktoré nejakým spôsobom neprenikajú, nie sú predmetom pozornosti médií. A možno tým, že aj ten slovenský mediálny trh je pomerne malý, tak sa vlastne ten priemerný slovenský čitateľ divák ani nemá ako dostať k takým alternatívnym informáciám aj o arabskom svete a dokonca vlastne ani o dianí u svojich najbližších susedov. Povedal si na jednej strane, že arabská jar príliš nevzrušila alebo nejakým spôsobom emocionálne sa netýkala nás, stredoeurópanov, ale na druhej strane hovorí, že sa tu dejú zásadné veci a deje sa to v tom istom čase, takže ja sa musím pýtať, že je to náhoda, nie je to náhoda, alebo je to tak, ako to povedzme bolo v tom druhom dieli tých refus, ktoré sme mohli vidieť, že povedzme aj hnutie Occupy v Amerike sa odvolávalo do nejakej miery na arabskú jar a počas spomínaných protestov Gorila, nemusím teda povedať, že
vzhľadom na nejaký konflikt záujmov, tak som bol jedným z organizátorov, takže nedokážem ich asi celkom objektívne vnímať. Ale čo som chcel použiť ako príklad je, že jeden z aktivistov palestínskeho pôvodu, ale nezávislo od toho, mal transparent Slovenská jar. Tak je to skutočne iba náhoda, že sa to deje v tom istom čase? Alebo je to súhra takých objektívnych okolností, ktoré sa týkajú globálne nás všetkých? Nie je tam predsa len nejaká motivácia toho arabského jarov? No, nemyslím si, že tu je, že napríklad čo sa týka protestov gorily, bola by tu nejaká bezprostredná inšpirácia arabskou jarou, to myslím si, že ten impuls prišiel skôr z vnútra slovenskej spoločnosti, že bol výsledok istého napätia, ktoré sa v slovenskej spoločnosti, ktoré sa zhromažďovalo, ktoré nebolo nejakým spôsobom ventilované ani prostredníctvom politickej scény, ale napríklad ani prostredníctvom tých inštitúcií, ktoré by mali tieto problémy nejakým spôsobom riešiť, či už po stránke trestnoprávnej. V podstate boli sme svedkami fakticky zlyhania štátnych inštitúcií, ale dokonca aj čo sa týka nejakej verejnej kontroly, tu sme vlastne boli svedkami toho, že možno od konca 90. rokov fakticky, čiže možno viac než 10 ročie nejaký mediálny mainstream prípady evidentného zneužívania moci na istej časti politického spektra ignoroval, možno v záujme nejakého menšieho zla, možno proste z nejakých iných dôvodov, ktoré si netrúfam v súčasnosti pomenovať, ale tie kauzy boli ignorované. Napokon sám novinár Tom Nicholson, ktorý priniesol kauzu Gorilla, vlastne nemal možnosť niekde túto kauzu zverejniť až do roku 2012, napriek tomu, že na nej pracoval fakticky 6 rokov. Čiže to svedčí o tom, že naozaj demokracia a demokratické inštitúcie v tomto prípade zlyhávali, etabloval sa zrejme v tomto prostredí istý podivný konsenzus a kauza Gorilla bola zrejme aj výsledkom práve tohto zlyhania demokratických inštitúcií. Mm-hmm. Ale či tu je nejaká súvislosť napríklad s tým, čo sa udialo v arabských štátoch. Tak ja myslím, že tu skôr je to výsledok celkových sociálnych a ekonomických procesov, vývoja systému, vývoja globálneho ekonomického systému, vývoja systému vo vyspelých štátoch, ktorý sa v rôznej miere, rôznym spôsobom prejavuje v štátoch na periférii. Napríklad, samozrejme, myslím si, že k tomuto rastu napätia určite prispelo treba rast cien potravín, vôbec celkovo miera inflácie, znehodnotenia úspor a teda celkový pokles reálnych príjmov, ktorý je charakteristický a dosť vypuklo sa prejavuje práve v štátoch strednej Európy, čo potvrdzujú napríklad aj údaje OECD. Celkový pokles sociálnej kohézie, keď práve štáty treba z strednej Európy sú spolu napríklad s takými krajinami, ako je Rumunsko, na chvoste vyspelých štátov, čo sa týka sociálnych výdavkov. Čiže nielen samotné disproporcie, čo sa týkajú príjmov, ale napríklad aj pokles sociálnych výdavkov určite prispieva k tomu, že toto napätie sa začalo hromadiť. Nehovoriac samozrejme o istom vyčerpaní politických elít, ale aj o istom zlyhávaní kanálov, prostriedkov ich výmeny, pretože v demokratických štátoch je spravidla bežným zvykom, že ak
politici sa, politické elity sa skompromitujú alebo prehrajú voľby, tak tak odchádzajú z verejného života. Tu sa nič také zásadne nedieje. Fakticky vývoj politických systémov a vôbec napríklad stranických systémov v Európe prebieha si tak, že tie mechanizmy zodpovednosti povedzme politických elít voči členom svojich strán alebo voči voličom fungovali do veľkej miery povedzme v časoch fungovania masových politických strán, v časoch fungovania kartelových politických strán, keď proste politické elity sú oveľa viacej závislé od štátu alebo dokonca proste od svojich sponzorov, zrazu vidíme, že tieto mechanizmy nefungujú, pretože závislosť je proste niekde úplne inde. Takže toto je napríklad jeden z tých momentov. Ďalší z momentov je, a to bolo vidno napríklad na kauze Gorila, že vlastne však na niekoľkých tých demonstráciách som bol a vôbec mi nebolo jasné, že vlastne proti komu sa protestuje. Proste ľudia prišli pred budovu úradu vlády, v ktorej nikto nebol v tom čase, okrem vrátnika, ktorý skutočne za kauzu Gorila nemohol. A tam aj dokonca začali proste previezať plot a pokiaľ by to skončilo, keby tam neboli policajti. Potom išli pred budovu Národnej rady, v ktorej znova proste samozrejme nikto nebol a hádzali tam kocky do policajtov, ktorí vlastne tiež tie dlažobné kocky, ktoré tiež boli svojím spôsobom v tom nevinne. Napríklad však pani premiérka, človek môže mať na ňu rôzne názory a na jej politickú efektívnosť, na jej politický štýl a podobne, ale patrila určite k tej čestnejšej, možno dôveryhodnejšej časti politického establishmentu. Čiže tam protestovať proti nej, a najmä ešte tým skôr, keď ani na tom úrade vlády nebola, tak bolo dosť nezmyselné. A potom nejaké protesty pred sídlami politických strán, to tam sa už ani nikomu veľmi ísť nechcelo. Takže v čom vidím problém, že v tom, čo povedal český sociológ Jan Keller, že tu neexistuje žiadna koncentrácia moci a vlastne nie je ani proti komu, poriadne proti komu protestovať, nie je vlastne, neexistuje nejaký palác, ktorý by ľudia mali zvrhnúť. V podstate moc je rozptýlená v nejakých sieťach, fungujú tam medzi týmito sieťami nejaké virtuálne peniaze, ale vlastne neexistuje nejaká bastila, neexistuje proste nejaký hrad, ktorý by bolo reálne možné dobiť. A v podstate vidíme, že takáto nejaká dekoncentrácia moci a dekoncentrácia štátu je oveľa silnejšia práve v postkomunistickej časti Európy, kde došlo k oveľa intenzívnejšej privatizácii alebo komercionalizácii verejného sektora ako v štátoch so silnou občianskou spoločnosťou. Tento fenomén napríklad nazýva Jadwiga Staniszkis, poľská sociologička, fenoménom politického kapitalizmu bez štátu. To znamená, že vlastne tam, kde mizne štát, vlastne mizne aj nejaká občianská angažovanosť, alebo sa stáva proste veľmi ťažko uchopiteľnou. A týmto sa možno tie problémy, tie protesty v strednej Európe, ktoré prebiehajú, odlišujú od toho, čo sa dialo v arabských štátoch. Mali sme tu napríklad teda tú kauzu Gorila, ktorá možno, že zmietla jedného politika, možno, že oslabila jednu politickú stranu, ale fakticky nevidím zatiaľ, že by priniesla akúkoľvek systémovú zmenu alebo že by
reálne otriesla pozíciami existujúcich politických elit, ktoré fakticky pôsobia bez nejakých veľkých zmien od novembra 1989, respektíve teda od začiatku 90. rokov. Mm-hmm. Takže ak to správne chápem, tak podobnosť medzi hnutím Occupy, Indignados v Španielsku, arabskou jarou a povedzme protestami Gorila na Slovensku aj tým, že tam hrali instrumentálnu úlohu sociálne siete, sociálne médiá, je skôr formálna povrchová, nie je to nejakým spôsobom vnútorne zjednotené. No, myslím, že skôr tak. Samozrejme, hovorím, je určite niektoré fenomény, ktoré boli príčinami spúšťačných týchto protestov, napríklad sociálne problémy, sú vypuklejšie, povedzme, práve v týchto regiónoch na periférii Európy, akurát, že treba v štátoch ako Grécko, Španielsko, sú už ľudia majú vypestovanú, proste silnejšiu kultúru protestu, majú možno silnejšie inštitúcie občianskej spoločnosti, prežili si dlhšie obdobie života v demokracii, ale napokon, čo by sme asi nemali zabudnúť, tie krajiny prešli obdobím veľmi prudkého rastu životnej úrovne. Ešte v 70. rokoch Portugalsko alebo Španielsko, a nehovoriac napríklad o Grécku alebo pre Boha o južnom Taliansku, to boli regióny oveľa chudobnejšie ako vtedajšia komunistická časť Európy. Proste tie sociálne nerovnosti v tých krajinách boli naozaj proste priepastné. Tam v nej boli regióny, kde fungovala naozaj, že negramotnosť, Slovensko niekedy z obdobia 30. rokov. Tie rodiny zrazu mali možnosť po hospodárskeho boomu aj vďaka možno peniazom z európskych spoločenstiev zrazu poslať, umožniť svojim deťom štúdia, odchod z tých desivých pomerov na vidieku do miest, proste prežili taký vzostup blahobytu, o akom sa im nesnívalo. A zrazu im proste hrozí prudký pád dole. Terajšia generácia, stredná generácia Grékov si uvedomuje, že napríklad ich deti už nezopakujú ten úspech, ich úspech a úspech ich rodičov, čiže ten úspech z 70. rokov. Pre mladú generáciu v týchto krajinách platí jedno označenie, ich nazývajú generácia 700 eur alebo generácia 500 eur. To sú častokrát ľudia, ktorí skončia vysoké školy, majú proste pomerne kvalitné vysokoškolské diplomy a zrazu zistia, že sa s týmito diplomami nemôžu uplatniť, fungujú na základe nejakých dočasných zmluv, občas sa dostanú na nejakú stáž, občas sa dostanú na nejaké platené postdoktorantské štipendium, ale to z pravidla naozaj nestačí založiť rodiny. V strednej Európe v podstate od tých 70. 80. rokov sme takýto prudký rast nezaznamenali, naopak 90. roky boli obdobím veľkého poklesu, ak si proste tieto spoločnosti trošku sa si mohli vydýchnuť, čo sa týka nejakého rastu konzumu, rastu blahobytu možno. V období vstupu do Európskej únie prišiel ten pokles, ale viac menej už sme od tých 90. rokov na istú, tak povedec, krízu a na nárast nezamestnanosti pomerne dosť vysoké boli zvyknutí. Takže možno preto tieto spoločnosti vnímajú aj napríklad súčasnú krízu trošku pokojnejšie. Nehovoriť samozrejme o tom, že občianska spoločnosť v tomto regióne je
veľmi slabá, bola v podstate občianska participácia utlmená ešte začiatkom 90. rokov. A dokonca napríklad, čo sa týka odborov, činnosti odborov, napríklad na pracoviskách, dokonca aj priamými represívnymi zásahmi zo strany zamestnávateľov. Čiže tu máme proste dočinenia s viacerými faktormi. Trochu sa vraciame tam, kde sme začali, že tak sme hovorili o arabskej jari, že tie nepokoje a revolúcie neboli takého charakteru, ako by sme to možno my tu v strednej Európe trošku romanticky si mysleli, že o slobode prejavu a tak ďalej a tak podobne. Tak tie nepokoje, ktoré sú teraz na rôznych miestach Európy, ak to môžem nazvať nepokoje, tak vlastne tiež majú podobný charakter, a ten je ekonomický alebo sociálny. Takže minimálne z tohto hľadiska, aj keď asi sa zhodneme na tom, že tam ako priama spojitosť nie je, tak je to nejaký globálny trend, ktorý predsa len vykazuje spoločné znaky. No, v tomto smere je, že ide tu, že tie sociálne konflikty narastajú už tak určite. Určite. Štátu, tak samozrejme následne dochádza aj k vyprázdňovaniu obsahu demokracie, pretože demokracia je o správe vecí verejných, čiže o správe štátu, o správe tej polis. A ak polis mizne napríklad z rozhodovania o ekonomických záležitostiach, z rozhodovania o otázkach sociálnej politiky, čo napokon neoliberálni politici naozaj tvrdia, že tieto otázky by nie sú vlastne objektom demokratického. Samozrejme dochádza k tomu, že tej demokracie je čoraz menej. Uh-huh. Ľubica, keď sme sa rozprávali o zmene režimu, o regime change, tak jedna vec, ktorá tu už odznela, bola, že to, na čom to častokrát stojí a padá, je, že nestačí, aby sa obyvateľstvo spojilo proti niečomu, ale aby sa spojilo za niečo. A v tomto musím súhlasiť s Jurajom, že väčšinu minulého roka som prešiel Španielsku, zúčastnil som sa nejakých demonstrácií a tam boli jasné požiadavky za. To, čo sa napríklad stalo na Slovensku pri protestoch Gorila, bolo to, že obyvateľstvo pomerne jeho veľká časť sa vedela spojiť proti. Častokrát to bolo teda iracionálne, ale to by bolo na inú debatu, lebo od revolúcie tu také demonstrácie neboli. Čo by sa muselo stať, alebo čo by sa malo stať, alebo čo sa podľa teba stane na to, aby povedzme slovenská verejnosť sa dokázala zjednotiť za niečo, a čo by mali byť tie veci? Je to participatívna demokracia, ktorú sa tam niektorí z nás organizátorov povedzme snažili niecelkom úspešne prezentovať verejnosti ako alternatívu to, čo sa hovorí Španielsko alebo niečo iné? Presne, ako si hovorila, ja som teda protesty sledovala zo zahraničia, ale môj pocit z toho celého bol, že boli takým spôsobom vágne proti niečomu. Že ja som ako vedela, že áno, je to proti všetkému, ale nemala som pocit, že viem presne, proti čomu to je. A čo by sa malo zmeniť v slovenskej spoločnosti, aby sme našli nejaké za? V prvom rade participácia, pretože
Pretože my nemáme dostatočné peniaze, dostatočné množstvo financií v neziskovom sektore. My máme stále problém vôbec niečo urobiť. Ak chceme niečo urobiť, tak je to neuveriteľný problém. To je jedna vec. Druhá vec, potrebujeme o mnoho vyššiu mieru kontroly elit, potrebujeme vyššiu mieru transparentnosti a potrebujeme do toho vidieť. Potrebujeme vidieť do veci, ktoré sa dejú. Ľudka, a predovšetkým fungovanie právneho štátu, to u nás najviac chýba. Inak by tieto veci nenazdali ani gorila, keby fungoval právny štát. Iste. Prepáč, že som ti skočil, ale to sa má práve ten protest Gorila prekvapilo, že nikto tam nebojoval za právny štát, že nikto nepožadoval dôsledné prešetrenie a potrestanie a pomenovanie tých vinníkov, ktorí za to mohli, to mňa veľmi práve to tam bolo. Tak to bola prvá požiadavka, ale nerezonovala. Ide o nejakú politickú zmenu alebo zmenu štruktúry politického systému, tak tam je veľmi ťažké spojiť ľudí pre niečo. Je veľmi jednoduché v krajinách zvrhnúť kráľa, veľmi jednoduché. Je to o mnoho jednoduchšia požiadavka, ako urobiť nejaké štruktúrálne zmeny, ktoré podliehajú aj ideológii, aj ideologickému zmýšľaniu ľudí. Čiže ako čo ja tvrdím, je zásadná vec, čo my tu potrebujeme, čo ja vidím ako problém, je, že potrebujeme zvýšiť mieru participácie, potrebujeme zlepšiť občiansku spoločnosť, aby ľudia naozaj mali chuť pracovať na veciach verejných a potrebujeme vytvoriť také mechanizmy, aby títo ľudia, ktorí chcú pracovať, to robiť reálne aj mohli. A to je asi z mojej strany to, čo vidím ja. Isté je toho viac, ale to je to, čo vidím. Ďakujem. A ešte Juraj chcel zareagovať, potom tam už priestor nám rozprávame. Ja by som povedal, samozrejme, možno je možné zjednotiť sa v nejakom pozitívnom zmysle, ale na začiatku nejakého procesu. Ale samotná demokracia ako taká predsa predpokladá rôznorodosť spoločnosti, rôznorodosť záujmov, pluralitu. Takže očakávať, že budeme dlhodobo zjednotení za dosiahnutie nejakého cieľa, nie je niečo, čo by bolo súčasťou štandardnej demokracie. Samozrejme, pokiaľ nehovoríme o skutočne nejakých mimoriadnych udalostiach, ak nehovoríme o ohrození krajiny, ja neviem, vojnou, nebodaj Bože uchovaj, hej, alebo ohrození nezávislosti krajiny, čiže o nejakých extrémnych situáciách, alebo proste takým možno naozaj neštandardným extrémnym cieľom bolo členstvo krajiny v Európskej únie. To bolo niečo, čo dokázalo zjednotiť obyvateľstvo. V čom sa ako môžem, samozrejme, môže existovať a je žiaduca jednota, je napríklad konsenzus, čo sa týka spôsobu riešenia konfliktov. Tak ak samozrejme, ak v spoločnosti nepanuje naozaj väčšinový konsenzus, napríklad čo sa týka akceptácie demokratického, neautoritatívneho a nenasilného riešenia konfliktov, no tak samozrejme vtedy má krajina, má spoločnosť problém, ale čo sa týka toho, že by sme očakávali naozaj, že budeme všetci zdieľať dlhodobo nejaký spoločný cieľ, tak to si nemyslím, že to má zmysel, že je to vôbec aj produktívne.